Zvýšná část rodiny? Majú veľa roboty. Už teraz počítajú prachy a hádajú sa kto čo podedí. Nechám ťa s ním chvíľu ešte. Ja len, že transplantačný tým je už pripravený. Už? Žiaden ubožiak na svete si nezaslúži, aby sa díval na svet tvojimi očami. Čo ja budem teraz robiť, otec? Nie.